Tomáš? Dámy a páni, vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému na kroky vedenia Všeobecnej zdravotnej poisťovne vážne doplácajú jej poistenci, vyzývame k okamžitým zmenám. Informovať vás bude tým líderka Sasky pre zdravotníctvo Janka Bito-Ciganíková, kandidát Sasky na ministra zdravotníctva Tomáš Salaj a členovia Rady pre záchranu zdravotníctva Martin Barto a pán doktor Vladimír Dvorovi. Nech sa páči, pán Barto, máte slovo. Dobrý deň. Takže teraz tuto trošku o vážnejších veciach. Podľa úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou všetky tri zdravotné poisťovne vykázali v prvom štvrťroku tohto roku stratu. Zlá správa je, že štátna Všeobecná zdravotná poisťovňa po minuloročnej strate 154 miliónov eur a po strate v prvom štvrťroku tohto roku vo výške 50 miliónov eur už vykazuje záporné vlastné imanie. Kumulatívna strata od roku 2020 doteraz je zhruba 405 miliónov eur. Znamená to tiež, že Všeobecná zdravotná poisťovňa stihla už minúť 350 miliónov eur, ktoré jej nesystémovo dal štát v rokoch 2020 a 2022 na zvýšenie základného imania. Ukazuje sa tak nerozumnosť ministerstva financí, ktoré bez akýchkoľvek podmienok a ďalšej kontroly a dohľadu poslalo peniaze daňovníkov do trvalo stratovej inštitúcie. Znepokojujúce je aj to, že VŠZP prestala zverejňovať pravidelné informácie o svojom hospodárení na svojom webovom sídle. Pokiaľ by Všeobecná zdravotná poisťovňa bola inštitúciou finančného trhu, tak by už dávno prišla o licenciu a členovia jej orgánov by sa nemohli stať určitú dobu členmi štatutárnych či kontrolných orgánov iných inštitúcií. Je tiež zarážajúce, že v zdravotnom poistení neplatia podobné pravidlá ako v iných oblastiach finančného trhu. Napríklad zdravotné poisťovne nemusia zverejňovať priebežné výsledky svojho hospodárenia a pokiaľ nemajú požadovaný minimálny kapitál, nečelia žiadnym sankciám ani povinnostiam. Úrad pre dohľad aj útvar hodnoty za peniaze svorne tvrdia, že za zlými výsledkami všeobecky je fakt, že dáva nemocniciam lepšie ceny než súkromné poisťovne. To je síce pravda, ale ide jednak o dlhodobý jav, ktorý existuje viac než 10 rokov a je výsledkom istého politického nátlaku na vedenie všeobecky zo strany ministerstva zdravotníctva. Podstata problému je v tom, že zatiaľ žiadne vedenie ministerstva zdravotníctva nebolo schopné vyriešiť trvalé zadlžovanie sa štátnych nemocníc a zvýšiť jej efektívnosť. Napríklad Univerzitná nemocnica Bratislava je schopná čerpať pridelené peniaze len na 80%, dostáva však 100% plánovaného rozpočtu, čiže jej efektívnosť je veľmi nízka. Vedenie ministerstva zdravotníctva sa cez Všeobecnú zdravotnú poisťovňu snažilo vždy dofinancovávať svoje nemocnice, respektíve ich neefektivitu, ako sme ukázali. Podľa úradu pre dohľad aj útvaru hodnoty za peniaze zaplatila Všeobecka nemocniciam za roky 2020 až 2022 asi o 250 miliónov eur viac, čo je však len stále 70% z 350 miliónov eur, ktoré ministerstvo financií poslalo Všeobecke za tieto roky. Otázkou je, kde skončilo zvyšných 100 miliónov. Isté vysvetlenie sa dá zistiť na základe porovnania platieb Všeobecnej zdravotnej poisťovne a ostatných zdravotných poisťovní ďalším poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, ako sú laboratória, CT-čka, MR-ka, špecializované ambulancie. Všeobecka tu platí často najviac zo všetkých poisťovní. Možno teda len smutno skonštatovať, že VŠZP nikdy nebola tým lídrom na trhu, ktorý by tlačil na znižovanie cien.
Vedenie Všeobecnej zdravotnej poisťovne samozrejme nesie čiastočne za vzniknutú situáciu s jej rozpočtom zodpovednosť. Niektorým poskytovateľom zdravotnej starostlivosti, ako napríklad spoločnosť Medirex, na ktorú sme už opakovane upozornili, navyšovalo zmluvy bez vážneho opodstatnenia. Len príklad, dnes majú zazmluvnené tie testy na COVID a majú ich zazmluvnené v objeme 10 000 kusov a robí sa 200. Hej? Akože príklad teraz z praxe, čo prebieha. V prípade spoločnosti Medirex to bolo aj v rozpore s odporúčaním dozornej rady spoločnosti, čo je vážna vec. Dozorná rada vedenia Všeobecky vyslovene kritizovala navýšenie kontraktu už roku 2022 s touto spoločnosťou a odporúčala vedeniu, aby už k ďalším navýšeniam neprichádzalo. V rozpore s týmto vedenie znova a opakovane zmluvný objem navýšilo a naposledy tak bolo začiatkom tohto roku. Je teda otázne, aká je efektivita takýchto úkonov. V roku 2020 stúpli náklady na propagáciu poisťovne z 1,6 milióna na 4,3 milióna eur. No Všeobecke sa aj tak nepodarilo zastaviť pokles poistencov. Vieme, že prišla asi o 80 000 poistencov. Tak si zoberte, že strojnásobíte náklady a prídete o poistencov. Ktorá súkromná spoločnosť by takýto manažment tolerovalo? V súvislosti s poisťovaním treba spomenúť aj to, že závratne stúpli náklady na osoby mimo pracovný pomer, a to zo 177 000 eur, pozor, na 2,23 milióna v lani. Čiže v 2020 170 000, teraz 2,23 milióna eur. A tu treba povedať, že toto je najmä kvôli tým tzv. Poisťovacím agentom, ktorí robia nábory napríklad v rómskych osadách, čo vehementne, opäť keď robí politickú prácu útvar hodnoty za peniaze alebo úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, kritizovali u súkromných, a teraz toto robí štátna poisťovňa s enormným dopadom na náklady. A potom hovorí, že nemá peniaze na liečbu poistencov vlastných. Všeobecná zdravotná poisťovňa má takisto veľmi veľkú sieť, vyše 70 pobočiek kamenných, čo je veľmi nákladná záležitosť. Zrejme nik ale nevyhodnotil efektivitu takejto siete, keďže za normálnych okolností v podstate vy ako poistenec nemáte dôvod ísť na pobočku poisťovne. Poisťovňa najmä komunikuje s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. Napriek tomu, nedávno Všeobecka otvorila tzv. Renovovanú vlajkovú loď v drahom nákupnom centre, pričom uviedla, že chce v tomto pokračovať. No ja vám poviem, pri dlhodobo stratovej investícii, alebo teda, prepáčte, pri dlhodobo stratovej inštitúcii toto sa nedá nazvať inak ako nezodpovedný postup, pretože naozaj prínos takýchto pobočiek je otázny. To, čo oni vybavujú, tie pobočky, to sa dá robiť cez lacnejší kanál, telefón, internet a podobne. A iba malá časť sa musí robiť v kamenných predajniach a tie nemusia byť zrovna v drahom nákupnom centre. Ostatné súkromné poisťovne, alebo napríklad aj finančné inštitúcie, pobočkovú sieť zužujú a presúvajú klientov na menej nákladné kanály. A za to, keď vás obslužia na pobočke, si dokonca priplácate. Všeobecká stratová poisťovňa, ktorá disponuje s peniazmi nás všetkých na liečbu, tak tá vo veľkom si otvára vlajkové lode napriek tomu, že je roky v stratách. Vedenie Všeobecnej zdravotnej poisťovne, treba ale povedať, nie je jediným vinníkom tejto zlej ekonomickej situácie. Tu treba byť objektívny. Vinu tu nesie aj Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky. Jednak kvôli tomu, že stanovilo vedenie Všeobecky také kritérium nezmyselné, že musia mať aspoň jedného poistenca navyše oproti predošlému roku, čo je cieľ, ktorý naozaj nemá ekonomickú logiku. Okrem toho Všeobecka dopláca na nízke platby za poistencov štátu, toto už je na margo aj ministerstva financií. Napriek tomu, že na tento by mesačná platba za týchto poistencov mala byť 4,5% priemernej mzdy z pred 2 rokov, to je 54-50 eur, skutočnosť je zatiaľ nižšia,
a takýto výpadok tvorí zhruba 280 miliónov eur. Čiže ešte raz, keby sme dofinancovali platbu za poistenca štátu, tak ako to Saska presadila od roku 2024 na 4,5%, aby sme boli nie že konkurencieschopní, ale aby sme začali aspoň ísť v ústretí okolitým krajinám, tak tento rozdiel medzi tým, čo sa súčasne dáva a malo by sa dávať, je 280 miliónov eur. Toto samozrejme chýba všetkým poisťovňam, ale keďže Všeobecka je najväčšia, má najväčšie pokrytie trhu, tak im to chýba samozrejme najviac. Čiže najviac sa to dotýka Všeobecky. Ministerstvo napríklad aj tento rok tiež naplánovalo celkovo nulový rast výdavkov na lieky, pričom rátalo s úplne nezmyselnou úsporou, o ktorej museli vedieť, že je teda nereálna. Z tohto dôvodu napríklad ja som ako členka Sasky nepodporila rozpočet presne kvôli týmto dôvodom a dnes sa ukazuje, že som mala pravdu. Ďalší diel viny nesie ministerstvo zdravotníctva aj kvôli dlhodobému neriešeniu situácie trvalo zadlžených štátnych nemocníc, ktoré zachraňuje Všeobecka cez vyššie platby. Práve zlá finančná situácia Všeobecnej zdravotnej poisťovne, jej preferovanie štátnych nemocníc a boj proti súkromníkom v zdravotníctve, ktorí sú často efektívnejší a prístupnejší, spôsobili, že v rozpočte pre zdravotníctvo na tento rok sa nerátalo napríklad s novou nemocnicou Bory. A to už je niečo, čo sa dotýka priamo pacientov, poistencov štátnej poisťovne, ktorým sa takto odopiera moderná, často život zachraňujúca liečba závažných ochorení. Viac vám k tomu povie pán doktor Dvorovi. Ďakujem pekne. Moderná medicína, ktorú tiež chceme robiť na Slovensku, sa snaží v prvom rade vyliečiť pacienta, ale aj vrátiť mu čo možno najväčšiu kvalitu života. V diskusiách o financovaní zdravotníctva sa pacient často stráca a stáva sa virtuálnym. Pacienti sú ale skutoční ľudia a často s vážnymi zdravotnými problémami, s ktorými sú niezriedka sami. Rád by som preto uviedol taký konkrétny príklad. Zo zamietnutých žiadostí na poskytovanie zdravotnej starostlivosti Všeobecnou zdravotnou poisťovňou, napríklad aj v nemocnici Bory, máme pochybnosti o tom, že táto zdravotná poisťovňa má jasne definovaný postoj ku kvalite medicínskych výsledkov. Sú napríklad zásadné rozdiely pri operačnej liečbe pacienta so zhubným nádorom konečníka, kedy vhodne vedená liečba dokáže zachrániť pacientovi život aj funkciu zvieračov, kedy pacient nemusí mať doživotné stómiu, teda vývod hrubého čreva. Sú situácie, že tento typ výkonov je možný len vďaka moderným technológiám, napríklad robotickej chirurgii. Najväčšia zdravotná poisťovňa musí mať jasne definovaný prístup k zavádzaniu moderných technológií a prístupu k inovatívnej liečbe. Mala by mať jasno v tom, aké moderné výkony a v akom čase chce svojim poistencom ponúknuť. O kvalite života, prognóza chorého človeka rozhoduje niekedy niekoľko milimetrov rezu chirurga a ako vidíme aj priority Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Ďakujem pekne. Dovolte mi teda na záver povedať, aké kroky navrhuje Rada pre záchranu zdravotníctva. Predkladáme vám náš návrh krátkodobých opatrení na riešenie alarmujúcej situácie v tejto poisťovni. Oceňujeme, že ministerstvo zdravotníctva zaviazalo predstavenstvo Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aby prijalo konkrétne kroky na ozdravenie finančnej situácie a odporúčame ministerstvu, aby prijalo kroky voči predstavenstvu Všeobecnej zdravotnej poisťovne, ak v lehote do jedného mesiaca predstavenstvo tieto kroky nepríjme alebo ministerstvo ich vyhodnotí ako nedostatočné. Oceňujeme aj to, že ministerstvo zdravotníctva si vyžiadalo od dozornej rady Všeobecnej zdravotnej poisťovne hĺbkový audit zmluv Všeobecnej zdravotnej poisťovne s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. A odporúčame, aby trvalo na tom, že predstavenstvo Všeobecnej zdravotnej poisťovni predloží všetky zmluvy VŠZP ex ante, teda dopredu, na schválenie ministerstvu zdravotníctva. Odporúčame predstavenstvu Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aby trpezlivo rokovalo s niektorými poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, najmä v oblasti laboratórnej a zobrazovacej diagnostiky, o navýšených zmluvách a v krajnom prípade aj o možnom vypovedaní sporných dodatkov. Odporúčame predstavenstvu Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aby každý štvrť rok
zverejňovali výsledok hospodárenia tejto poisťovne. Odporúčame predstavenstvu Všeobecnej zdravotnej poisťovne výrazne zredukovať marketingové náklady a rovnako aj osobné náklady na osoby mimo pracovného pomeru. Odporúčame hľadať ďalšie rezervy vo vnútornom chode poisťovni, napríklad v prípade tých spomínaných kamenných pobočiek. Odporúčame Ministerstvu financií Slovenskej republiky zvýšiť platbu za poistencov štátu na reálnu úroveň 4,5% z priemernej mzdy spred 2 rokov, čo je spomínaných 54,5 eur mesačne za poistenca štátu, čím získame viac ako 200 miliónov eur a od súkromných zdravotných poisťovní máme záväzok, že tieto prostriedky sa použijú výhradne na dofinancovanie zdravotnej starostlivosti. Dobrý deň, Alžbetkinová, Radiožurnál. Vy ste spomenuli, pani Ciganíková, myslím, že vy ste to hovorili, že celý tento cyklus súvisí aj s odlžovaním nemocníc a tým neustálým nalievaním dodatočných peňazí do zdravotníctva. Čiže možno, ako toto s tým súvisí priamo s tými poisťovňami a či zastaviť to nekonečné odlžovanie nemocníc a ako to teda potom pomôže poisťovňam? Aby som bola úplne striktná, tak odlžovanie nemocníc nie je nič iné, iba krytie toho, že politici sľubujú ľuďom niečo, čo nezaplatia. V preklade to znamená, že keď má politik dosah na poisťovňu a zároveň najväčšie štátne nemocnice, tak urobí toto. Pred voľbami sa podstaví pred ľudí a povie, všetko máte zadarmo. Saska hovorí opak. My hovoríme, my určíme nárok, čo sa za peniaze dá zaplatiť a musíme byť realisti a musíme reálne pomenovať, na čo má pacient nárok. Keď niekto povie, všetko máte zadarmo, taká krajina na svete nie je. Ale naši politici to robia dlhodobo. Toto tvrdia ľuďom. Výsledkom je, že ľudia samozrejme chodia pre zdravotnú starostlivosť, na ktorú si myslia, že na ktorú majú reálne, nielen si myslia, majú na ňu nárok, ale keďže nie je v systéme dosť peňazí, tak súkromné alebo neštátne nemocnice alebo poisťovne si nemôžu dovoliť byť v mínuse pravidelne a opakovane, lebo ich nikto nedofinancuje. Čiže oni odmietajú sa dostávať do dlhu a snažia sa hospodáriť tak, aby sa do dlhu nedostávali. Ale štátne poisťovne dostanú príkazom, aby robili aj takú liečbu, ktorá nie je dostatočne zaplatená, ale nie je dostatočne zaplatená kvôli tým politikom. A keď už je najhoršie, a keď už sa postavia na zadné aj riaditelia štátnych nemocníc spoločne, tak potom nejaký politik zdvihne telefón ako opakovane v minulosti a nakáže riaditeľovi štátnej poisťovne, aby peniaze daňových poplatníkov použila na to, aby vykryli tie nemocnice, ktoré teda majú najväčší finančný problém. Toto by mohlo znieť ako nejaké akože krízové riešenie, ale problémom je, že takto sú tie nemocnice často nie len svojou vinou, lebo sú aj také, ako sme spomínali, neefektívne, ale často aj nie svojou vinou, sú non-stop v dlhu a keď ste v dlhu a dodávatelia vám dodávajú či už služby alebo materiál, tak navyšujú svoje ceny, pretože tam si dávajú rizikovú prírážku. Čiže štátne nemocnice týmto hospodária oveľa menej efektívne. Možno, že pán doktor Dvorovi, ktorý bol riaditeľom siete nemocníc, ktorá nebola stratová, ktorá sa dostala z negatívnych čísel do pozitívnych, keď prevzala napríklad krajské nemocnice, by nám mohol k tomu povedať viac, Vládko, ak dovolíš, tak ja ťa takto vyzvem. Ďakujem pekne. Z počiatku tie nemocnice naozaj boli stratové a z tých stratových nemocnic sme sa snažili urobiť nemocnice, ktoré sú efektívne a poskytujú kvalitnú zdravotnú starostlivosť. A je nesporné, že personál v štátnych veľkých nemocniciach sa snaží robiť dobrú medicínu tak, ako im podmienky dovolujú. Je nesporné, že to aj stojí nejaké peniaze a je nesporné tiež, že úroveň manažmentu, úroveň podporných procesov riadenia v nemocniciach, napríklad obstarávania, je historicky zastaraná. Moderný procurement vie urobiť strašne veľa. Moderné financovanie typu cash poolingu alebo ďalších finančných nástrojov, ktoré by sa dali použiť pri vytvorení siete nemocníc, povedzme štátnych, by zabezpečili dostatok financií pre financovanie dlhu, bez toho, aby museli dlh platiť daňoví poplatníci formou dofinancovania. A zároveň by sa zvýšila efektívnosť nemocníc nie redukciou poskytovania zdravotnej starostlivosti, ale zefektívnením podporných činností, zefektívnením administratívnych činností, nákupu a tak ďalej. Už dnes vieme, že ceny v štátnych nemocniciach, ceny nákupu,
ceny tovarov, ktoré sa nakupujú, sú často vyššie o 20 až 70 % oproti tým nemocniciam, ktoré pravidelne platia faktúry. Tento zlý trend je treba zastaviť a treba nastaviť nové úrovne, nové procesy, nové štandardy. A ešte možno k tým konkrétnym opatreniam. Ministerstvo zdravotníctva už informovalo, že Všeobecná zdravotná poisťovňa predložila už nejaké opatrenia na nejakú záchranu. Neviem, že či vy o nich viete, prípadne možno či cez výbor budete žiadať, aby vám ich predstavili. Idem ja, ty. Pozerám na teba. Áno, my sme v kontakte s pánom ministrom zdravotníctva. Aj na tejto tlačovej konferencii sme pochválili niektoré kroky pána ministra. Zatiaľ nám to stačí takto, že sme v kontakte, pokiaľ sa budú robiť zmeny a pokiaľ bude ministerstvo zdravotníctva vyžadovať aj nami odporúčané opatrenia plus tie, ktoré sa zaviazal pán minister robiť, tak by to mohlo viesť k zmene. Dôležité ale je, aby naozaj to neboli len na papieri deklarované zmeny, ale aby boli v reále. A toto zistíme len tak, keď sa napríklad bude, ako sme navrhli, štvrťročne zverejňovať výsledok hospodárenia, keď napríklad bude, tak ako to bolo v minulosti, pravidlom, že pokiaľ poisťovňa štátna zazmluvňuje väčšie objemy, tak jednoducho si to musí dať schváliť na ministerstve zdravotníctva. Takisto ďalšie opatrenia, ktoré jednoducho podporujú viditeľnosť tých opatrení, aby nezostali len na papieri. Toto je veľmi dôležité, ale máme pocit, že pán minister Palkovič si to uvedomuje, má snahu robiť tieto kroky. My mu v tom budeme chcieť byť oporou. Ďakujeme pekne. Ďakujem.